Edukačná úloha s edukačnými kartičkami abeceda trocha inak. Praskanie ohňa. Vyberte si z krabičky kartičku s písmenom L ako lampáš, v ktorom horí oheň. Zapojte fantáziu so všetkými zmyslami. Ako by ste nakreslili praskanie ohňa? Táto edukačná úloha je zameraná na rozvoj fantázie, obrazotvornosti, tvorivosti. Tvorivosť spočíva aj v tom, keď dokážeme spájať zmysly, ktoré zvyčajne spolu nespájame. Danou edukačnou úlohou môžeme podporiť medzipredmetové vzťahy a využiť ju na prepojenie témy oheň a nebezpečné situácie. Podporné otázky k téme oheň a nebezpečné situácie. Na čo slúži človeku oheň? Ako si dokáže človek urobiť oheň? Ako uhasíš oheň? Čo urobíš, keď vznikne požiar? Aké číslo má záchranná hasičská služba? Spoznávajte písmená aj cez zmysly. S kartičkami trocha inak sa z učenia stáva dobrodružstvo plné fantázie a tvorivosti.